Ani není zlover, to je troll. Ne, keď sa smeje, to je najlepšie proste. Neviem, čo mám povedať, To je jedno niečo, zapoď. Povedz, že on, že či sa s tým autom dobre zrážajú Židia. A to sa niekdy z toho zradím, tyžda. Ja neviem to povedať na piče. Kurva. Koľko si mám toho? A neviem to ani vidno, ani piču. Pozri sa. Skúška rozhlasu 1, 2, 3, 4, 5. Pozerám. Daj tomu onemu, Nackovi. No dávaj Nacek do piče. Abo chodí Nie, ja chcem Maťa počuť do piče. Ja neviem, čo mám povedať, počkaj. Povedz, že vyjebaný maslo, poď. Raz, 2, 3, 4. A už nemám. A co když s tím prejedu Žida? Jak to auto bude reagovat? Ale keď to začne smiať. Ale vám to dobre zmenilo, vlastne to tak... Mne to úplne brutálne, že čo ešte poviem. To som si povedal nadýchnuť ako kokot. Ja som sa nadýkol, ale... mi zdalo, že malo mi To to. musíš aj vedieť, že ako sa nadýchnúš. Asi. A mne sa to do piče. Zverka v piči. Tomu ver do piče, má málo. Chcem to mať v sebe, kurva. Čekaj, teraz sa už zablastí. Sami ja nech ide Maťo do piče. Niečo nepôjde. Ale pôjde kamarát, bude hlas mať ako piča. Ty máš ešte furt taký hlas. No kurva. Toto sú iné šmaky, ti poviem. Daj to Maťovi, alebo ja ti hostičovi a poviem. Maťovi. Daj si, zaj povedz co. To je jedno. Niečo od cigáňov na povedz. Jak dopus, proste Tie jak hlboké. Mercedesy sú kokotiny, povedz. Čo? Tie Mercedesy sú kokotiny. Mercedesy sú kokotiny. Daj hostičovi ešte. Tu už ideme celé, nie? No. Vyjebaný. Už to nejde do piče. A iba trochu. Dobre, samé nadávky.